priatelia, pekný podvečer vám prajem. Dnes by som sa s vami chcel podeliť o informácie z tejto krabičky. Jedná sa o tester napätia a odberu pre pripojené zariadenia. Napájanie to má od 4,8 do 60 V. Dlho diskutovaná téma medzi nami rybármi, akú spotrebu má naftové kúrenie pri štarte a pri samotnom chode. Takže skúsime si to dnes vyriešiť s touto krabičkou, nie zázračnou, ale mohla by nám priniesť nejaké bližšie informácie. Je to až do napätia 200 Ah. Ja ho mám ešte zabalenú, ešte som ho neodbalil ani. Hľadal som videá nejaké na toto, že koľko to má spotrebu alebo akú spotrebu to má. Nenašiel som nič. Osobne vlastním toto kúrenie 4 roky. Takže sám som zvedavý, lebo som sa k tomu ešte nemal nejakú možnosť dostať a ideme si to teraz otvoriť. Tak, samotná krabička. No, vyzerá to asi takto. Má to plus minus vstup, plus minus výstup. Ideme to nejako narýchlo zapojiť a uvidíme čo to povie. Použijem k tomu litiovú batériu 122 Ah, 16,6 V má momentálne. Takže ideme to zošolíchať a pokračujeme ďalej. Tak priatelia, podarilo sa mi to skompletovať. Je to síce len tak narýchlo, bolavo, elektrikári by ma mali za toto veľmi radi. No, ale nám to bude stačiť. Čo nám ukazuje baterka? 16,6. No. Ja to mám vyriešené takto, lebo tu mám priamo aj nabíjaciu stanicu. Takže osvietilo sa nám. Teraz nám ukazuje 16,6 na batérii. Takže teraz si pripojíme mínusový kontakt od kúrenia. Ešte narýchlo. A pôjdeme si to zapať. No, otvora. Ale. Dobre, ale teraz si radšej ešte plusový vypnem. Potrebujem dostať ranu. Teda neviem, či by som dostal ranu, ale skúšať to radšej nebudem. S elektrikou nemám moc dobré skúsenosti v živote. No, dobre. Takže teraz si zas pripojíme svorkou. Tak. No, čo nám to nahadzuje? No, ideme si pustiť kúrenie. Ja mám air heater, na displeji už je vidieť, že niečo, čo to aj má za sebou. A pozrieme si, čo nám to vyhodí, aké údaje.
Ja to skúsim otočiť, ako tu bude vám lepšie vidieť, bez toho, že by som to povypínal všetko. No poď. No, už sa mi to podarilo z plusu vypnúť. Takže znova repete. Zapnúť. Znova repete. Kúrenie zapnúť. Je v automatickom režime, preto nabehol hneď do plného stavu. Ventilátor tu je minimálny. Necháme ho v automatike. Termostat mám na 24. Skúsim vám to tak, aby sa tu moc nelesklo a bola čo bolo aj vidieť. Takže ďalší pokus. Takže do tretice. No, toto je ešte horšie. Do tretice si to vyskúšame. Ja to skúsim bez svetla, takže asi to bude troška teraz ešte horšie, jak to bolo. No. A. Už nám to zaostruje. Ja si sem prinesem monitor, teda riadiacu jednotku od toho, aby sme videli, ako to pracuje súčasne vedľa seba. Môžeme počuť, že práve začala nahrievať. Mám potvorka. Ja to skúsim nejak takto. Voda aj to. Točím to z ruky na mobil, takže aj tá kvalita bude taká. Potreba na najnižšom režime, alebo teda na prvé dve čiarky, je zhruba 24 hodín na 5 litrov nafty. Takže čo si myslím, že je veľmi dobré. Na túto batériu jednu som vydržal 5 dní. Dneska je 29. 23. som mu spúšťal. V noci dnes vlastne nad ránom mi chcípla, takže plus minus skoro 5 dní, čo už v podstate každý deň nejakú asi tak hodinku fungovala v režime offline, lebo mal som prístrešok a teda od Mivardy ten dážnik, čo je veľmi dobrá vec ako denná zóna. Bolo to určite perfektné, to môže byť aj na noc a už sa nám to nahrialo.
A už nám začína aj teplota pomaličky klesať. A priebežnú spotrebu máme 3,6 ampéra. ,55 V. Keďže bolo to vyrazené z elektriny, je vynulovaný aj čas, tak môžete vidieť aj reálny čas, by som povedal, že koľko asi to trvalo, kým sa to nahrialo. A čo by sme si ešte mohli, tak ja tento teplný senzor dám ho sem, dám ho takto pred hadicu a vidíme, že už to hneď prudko začína aj klesať. Teplota sa zdvíha, lebo je tu aj teplota, teplotné čidlo 11, už nám to klesá. A úmerné s tým nám klesá aj odber. Ešte budú len nejaké 3. Ale bodaj ťa. ,7. Vidíte, že už to má 20 behom, 21. Jak stúpa teplota, on si začne pekne uberať. 22. Ja mám teplotu nastavenú na 25. A je na poslednej čiarke a vlastne už ide do minimálneho režimu. Aj keď to teraz prekrútim na 36, tak má na 25 a už v automatike ho viacej nepustí. Čo nám hovorí múdra krabička? Pekne nám to padá. ,31, ja mám ruku usmaženú, ale vidíme, že pekne nám to rýchlo klesá, že čerpadielko, teda ventilátor uberá celkom dosť rýchlo tomu. 4 páli to jak šlak, ja to sa už položím, lebo už sa to začína topiť. Ale vidíme 34. ,9 ampéra. Stiahnem to, ja to dám teraz do manuálneho režimu, ukazuje nám, že je 35. V manuálnom režime.
Priatelia, spotrebou by som povedal na kúrenie niekde okolo 2 Ah, teda 2 ampérov. No, snáď vám toto video bolo aspoň trošku k niečomu užitočné a pomohlo vám. Čo by som určite odporučil, značku nebudem baterky kvôli vám zakrývať, ale nepoužívajte klasické olovené baterky, gelové baterky, lebo je to škoda vyhodených peňazí. Po 2 akciách, kedy ho dostanete pod 10,5 myslím, alebo 9,5, proste tú baterku šlak trafí, podbijete ju a môžete ho rovno vyhodiť. Ja som tých bateriek už niekoľko odpísal som ich aj s člnom, na člne, pri motori. Zatiaľ mám túto baterku, určite tento rok budem ešte ďalšiu objednávať, minimálne 170, a to si dáme potom ďalšie videjko, keď príde. No a uvidíme ráno. Máme 16,5 V. To isté nám ukazuje aj modrá krabička, 16,5. Je po 7 večer. Ráno o 12 hodín. 18:25. Ráno dám ďalší report po minimálne 12 hodinách, akom je stave baterka, koľko zožralo elektriky. Ja fungujem viac menej na teplote nočnej 24 stupňov, takže pre mňa je to úplne ideálne aj v automate. Mám to zavesené pri posteli, čiže zhruba nejakých 18 až 20 stupňov mám pri posteli. Vidíte, hadica je pichnutá donútra iba, zvyšok je vonku, ja to používam tak. Ako ho obraňujem proti dažďu a vode? Úplne jednoducho, vrecom. Hadica nasávacia je pichnutá tu je výfukové, to bude asi také teplé, že sa to bude dať chytiť, ale ja to mám zabezpečené takto. A čo by som vám chcel za záver tohto videa, tak by som vám chcel popriať všetko dobré do nového roka, hlavne veľa rybárskych úspechov a aby budúci rok bol minimálne tak dobrý a úspešný na úlovky ako tento. Prajem vám pekný zvyšok dňa a užívajte si pri vode len pekné chvíle. Ahojte.